10 vecí, ktoré by ste mali vedieť o slovenskom affiliate marketingu. Ja som veľmi rád, že ma tu Dalibor dneska pozval. Prezentáciu som si fakt sa snažil dobre pripraviť, takže poďme na to. Čo je dnes Dognet? Sme nezávislá sieť, teda nepoužívame žiadnu svetovú technológiu ani najsvetovejšiu technológiu. Vlastne celé to máme pod kontrolou my a riešime si aj ten tracking, aj vlastne všetko za nás. Začali sme v roku 2013, môžete tam vidieť, že koľko konverzií sme mali počas rokov, koľko predpokladáme v tomto roku. Hlavne sa sústredíme na Česko a Slovensko, teda hlavne na to Slovensko. Poskytujeme servis v Maďarsku, v Poľsku a v Rumunsku. Tento rok sa na to budeme najviac sústrediť. Maďarsko, o ktorom tu žiaľ nepadlo ani raz skoro žiadna reč, tak je to veľmi ťažký trh, takže uvidíme, že ako to pôjde tam. Tu je pár log našich inzerentov, tam to nejak pôjdeme. Teda my od začiatku nášho pôsobenia formujeme a ako keby vytvárame ten affiliate na Slovensku, lebo keď sme sem prišli v roku 2013, kedy prišiel náš aktuálny pápež, len tak pre ilustráciu, neexistovali takmer žiadne affiliate projekty, žiadne affiliate kampanie a affiliate vlastne sa rovnal pôžičkový affiliate marketing, teda nejaké leady na nebankové spoločnosti, bankové spoločnosti a tak. Takže keď sme tu začali spúšťať my tie retailové kampanie, teda e-shopy, tak sme s tým mali problém, lebo neexistovali partneri, neexistovali obsahové magazíny, všetko vlastní nejaká veľká mediálna skupina, o ktorých si ešte povieme. Takže sme to tu museli nejak riešiť. Boli tu nejaké pokusy urobiť ako keby lokálnu pobočku na Slovensku aj s nejakými ľuďmi, ale väčšinou to zlyhalo. Bol tu napríklad Trade Tracker, ktorý spolupracoval s Etargetom. To asi nikto z vás vie o tom niekto niečo? Nie? Tak asi to nebolo veľmi úspešné. Takže zlyhali, tak sme si povedali, že no, tak poďme urobiť tú slovenskú affiliate sieť. Čiže nemali sme ani publisherov, ani inzerentov, ani nič. Mali sme v princípe prázdnu platformu, ale mal som, lebo som to začal riešiť úplne sám. Neskôr sme mali a teraz máme drive proste. Ako bolo v prvej prezentácii povedané, pri podnikaní, pri všetkom je vlastne najdôležitejšie ten drive a to, že ako sa človek snaží a že musí vytrvať. Tak už párkrát som mal na malé, ale tak dobre to dopadlo. Začali sme riešiť edukáciu publisherov a webov. Začali sme vytvárať ako keby nových publisherov, urobili sme takúto knižku, ktorá vyzerá veľmi podobne ako tá, len bola určená pre publisherov. Točili sme tam videá, napísali sme fakt kvalitný content, hlavne pre začínajúcich publisherov, ktorí nemali tušenie, o čo ide, ako sa robia weby, ako sa na tom dá zarábať. Tak sme im to nejakým spôsobom približili. A tie knižky sme rozdávali, posielali zadarmo len za tým účelom, aby sa oni zapojili a začali ten afil ako keby riešiť. Takisto robíme na Slovensku eventy o affiliate marketingu, alebo osobný kontakt s publishermi je veľmi dôležitý, hlavne preto, lebo oni sa často boja nejaké veci opýtať a veľmi dobre funguje to, keď sa rozprávajú medzi sebou, tak my im sa snažíme nie nejak vecne prezentovať, čo majú robiť, ale skôr im vytvárať ako keby podmienky na to, aby spolu komunikovali a zdieľali medzi sebou know-how. Asi tu nie je veľa ľudí z Bratislavy, ale robíme hotdognet a robili sme not affiliate marketingu a predpokladám, že ten hotdognet budeme robiť aj v Košiciach s tým, že to bude zase o affiliate marketingu pár prednášok, ale bude to hlavne o tom networkingu medzi publishermi a majiteľmi webov. A dokonca sme vyrobili takúto vec, taký diplom, ako keby pre affiliate partnerov, aby videli, že sa staráme o to, aby sa snažili a tak. Takže takýto skvelý diplom sme im urobili. Takže kto neskončil výšku, môžete získať diplom. Zdarma. Skoro jak vysoká škola. Takže prejdeme ďalej. Už k tomu slovenskému trhu. Čiže najviac fungujúci publishery sú v princípe tí, ktorí nevytvárajú obsah. My nejak inak rozdeľujeme zrejme publisherov, lebo my rozdeľujeme medzi tie druhy, medzi cashbacky a kupony, to je jedna skupina, a potom sú obsahoví publishery. A tí obsahoví publishery väčšinou vytvárajú nový traffic, teda donášajú nových zákazníkov, a cashbacky a kupony ako keby viac menej len doťukávajú konverzie, ktoré väčšinou k tomu inzerentovi prišli, by prišli aj tak,
a veľa, veľmi málo z nich ako keby vytvára aktivity za tým účelom, aby nejak doniesli fakt nových ľudí tomu inzerentovi. Takže títo publishery majú zmysel, ale nemajú až takú pridanú hodnotu ako nejaký magazín, alebo bloger, alebo influencer. Takže treba s nimi vedieť pracovať, treba im nastaviť trošku ináč podmienky, trošku ináč provízie. Takže treba s nimi nejakým spôsobom ináč pracovať, k tomu sme sa tiež museli nejakým spôsobom dopracovať. A teraz to už dosť aktívne riešime s každým novým inzerentom, že táto skupina bude mať také podmienky a táto také. Čo je správne pri ich zapojení, teda keď už kampaň má povolenú túto skupinu publisherov, tak majú často nižšiu províziu, musia dať nejakú pridanú hodnotu, teda nielen umiestniť nejakú podstránku a dúfať, že keď niekto zadá do Google, že kupón for home alebo kupón Andrea Shop, tak sa zobrazia medzi prvými a nejak sa tam niekto zázračne preklikne. Takže musia tomu dať pridanú hodnotu, musia dávať inzerent do newsletterov, musia to komunikovať na sociálnych sieťach. Takže, ako som spomínal, musí tam byť tá pridaná hodnota. Teda, akých by sme mali teda podporovať, aby sa nestal affiliate synonymom kuponový a cashback portálov, ako spomínal aj kolega predtým, že vlastne na západe, v Amerike a v Británii sa už skôr ten affiliate berie ako kupony a cashbacky, čo je dosť smutné, lebo to je nesprávne takýmto spôsobom smerovať celý ten afil, aby sa toto s ním stalo aj u nás. Takže my sa snažíme podporovať kvalitných obsahových publisherov. To hovorím vám aj práve preto, aby keď si budete niečo čítať, že chcete s ním začať, tak nerobte cashback ani kuponový web, lebo nemá to nejaký valný zmysel ani pridanú hodnotu. Takže skôr sa zamerajte na to, aby vybudovať si magazín, blog, nejaký katalóg produktov, recenzné weby, alebo sa stať nejakým influencerom a tieto skupiny sa viac menej snažíme hlavne podporovať v našej sieti, teda majú lepšie podmienky, lepší support a všetko ostatné. A tá druhá skupina, od nich sa snažíme ako keby nejak vypáčiť tú pridanú hodnotu. Čo robíme teda pre tú podporu kvality? Sami programujeme nejaké custom nástroje pre uľahčenie práce s tým afilom. Proste robíme tie knižky, eventy, videá, blablabla, zlepšujeme podmienky a snažíme sa zapojiť hlavne veľké médiá typu AZ, Zoznam a rôzne veľké mediálne domy, len aby ten afil začali používať. Teda prečo veľké médiá nejdu do afilu? Lebo prečo taký AZ, Zoznam a tak, prečo to nerobia? Lebo sa snažia predávať CPM-ko, teda cost per mile, čiže baneriky na zobrazenia. To im najlepšie funguje, to sa najľahšie predáva. Zoberiete obchodiačku 25-ročnú s veľkými kozami a ona to predá. Ale či to bude fungovať tým inzerentom, to je druhá vec. A nechcú ukázať tú výkonnostnú cestu. Teda nechcú ukázať to, že ako médium vedia pracovať aj na nejakom fairovation modeli, ako na impresiách. A hlavne nemajú čas na sa niečím takýmto zaoberať. Ako sieť sa už asi tretí rok snažíme nejakým spôsobom ísť im v ústrety. Teda nielen čakať, kedy nastane úsvit veľkých publisherov, ale reálne aj vytvárať projekty, ktoré oni môžu k sebe umiestniť a hneď ten afil začať používať. Tento vlastne Xara.net taký systém môžete využiť aj vy. Teda napríklad máme to nasadené na Zdravieska alebo na Môj Android. Teda sú to veľké médiá, ktoré s afilom by nič nerobili, ale ako na to by sme im dali tento nástroj, že si môžu spraviť vlastný katalóg produktov, ktorý my následne spravujeme, tak sa do toho afilu zapojili. A samozrejme, v rámci toho katalógu sú iba inzerenti, ktoré sú z našej siete. Ďalej je taký nástroj AITA, teda Automatic Index on Affiliate. Teda keď máte nejaký blog, magazín alebo niečo podobné, tak si tam nasadíte jeden skript a on sám v texte hľadá kľúčové slova a priraďuje im affiliate linky. Nemusíte to nejakým spôsobom riešiť. Potom máme ešte nejaký taký banerový konfigurátor, ktorý zase uľahčuje prácu, lebo inzerenti často nestíhajú nejakým spôsobom aktualizovať tie banery a takto si môžete vyklikať ako keby vlastný dynamický baner, ktorý chcete. Ďalšie z takých noviniek, ktoré chystáme tento rok, vlastne už aj zapájame nejakých prvých inzerentov, je to, že influenceri, hlavne na Instagrame alebo na YouTube, majú problém v tom, že pri tom klasickom afile
sa človek musí prekliknúť cez ten affiliate link, aby sa vytvorila kukina, návštevníka a zatrackovala sa následná konverzia. A v tomto prípade to bude fungovať ako keby na takom kupon trackingu, teda my dáme influencerovi nejaký kupon, ktorý keď človek použije, tak sa automaticky spáruje v systéme a priradí sa mu konverzie. Takže budeme vedieť ako keby osloviť publisherov, ktorí nerobia ako keby ten klikový affiliate, ale napríklad ten Instagram. Lebo z Instagramu, na Instagrame viete dať fotku, text, ale preklik nemôžete dať. Viete dať z toho, z tej stories vlastne, 24 hodinovej, aj to len pri nejakom počte fanúšikov. Takže týmto štýlom budeme vedieť, ako sieť zapojiť aj ako keby úplne nové druhy influencerov, teda publisherov. Čiže našim primárnym cieľom je hľadať nové a kvalitné zdroje trafiku, teda nielen sa spoliehať na tých kuponných stovkách, backlistov a tak, ale fakt hľadať pridanú hodnotu pre toho inzerenta. Ďalší taký trend na Slovensku, ktorý tu nebol, tak je, že vznikajú nové affiliate projekty. A často sa ľudia pýtajú, že ako taký affiliate projekt vznikne, tak väčšinou tí, ktorí robia objemy, teda fakt na tom zarábajú, tak to nefunguje tým štýlom, že mám nejaký magazín, dám tam niečo a začnem zarábať. Ale väčšinou to funguje tak, že sú kvalitné kampane zo segmentu elektro alebo bývanie, tak si urobím cielený projekt, ktorý bude monetizovať, teda budem na ňom zarábať cez affiliate. Teda nebudem sa spoliehať na bannery alebo niečo podobné, ale rovno postavím projekt typu nejakého recenzného webu, alebo porovnávača, alebo nejakého obsahového magazínu typu pre zdravie alebo pre niečo podobné. Takže vznikajú nové affiliate projekty, nielen sa nasadzuje affiliate existujúce. Je to hlavne pre retail, elektro, health segment, nábytok a investujú sa troje do efektivity tých projektov, teda oni sami nakupujú traffic, inzerujú AdWords a pomáhajú tým inzerentom získavať konverzie. Vidíme to aj trend v profesionalizácii. Ten affiliate je často braný ako nejaké bannery u nejakých blogerov, čož blogery a bannery v sieti u nás robia tak marginálne percento, že ani keby z nich prišli, tak nevieme o tom, hlavne o tých banneroch. Takže je tam trend v tej profesionalizácii, že vznikajú celé firmy, ktoré sa sústredujú na to, že vytvárajú affiliate projekty, na ktorých zarábajú, a to je ich ako keby biznisom. Že nie je to, že nechodia do roboty, proste robia affiliate projekty. A takých ľudí je na Slovensku čoraz viac a ten trend je jasný. Každý mesiac podľa mňa vznikne niekoľko fakt dobrých a kvalitných affiliate projektov aj na Slovensku. A stúpa to, čiže ten rast je dynamický, tie čísla sú rovno zo siete, neviem ako to je globálne, ale trend tam je, takže už ho len udržať. Ďalej sa budeme snažiť tých publisherov podporovať, robiť im edukáciu, robiť im eventy, robiť im knižky, aby sa zapojili. Takže ešte nejaký graf, Dalibor hovorí, že mám graf, tak jeden tu je. Takže je to zastúpenie segmentov podľa počtu konverzií, teda čo ako keby najlepšie funguje v rámci tej siete, tak môžete vidieť, že bývanie, doplnky do bývania, do domácnosti, potom to je nejaká moda, krása, zdravia, výživa, šport a potom pod iné je napríklad elektro, pôžičky finančné a podobne. Takže, čo ďalej? Hlavne raz so zreteľom na kvalitu konverzií, teda nie ísť len potom, aby sme boli čo najväčší, ale aj čo najkvalitnejší pre tých inzerentov, prinášať im tú kvalitu. Takže to bude odo mňa všetko. Ďakujem.